ako náhle človek je v strese, veľmi rýchlo stratí orientáciu, stratí pojem o tom priestore, sami to tu zistíte, je to jednoduché a niektorí majú s tým problém dostať sa von. Na poslednej ukážke ich Miňo v podstate vyvádzal von. Niektorí tam ostali, tak potom sme to robili tak, že išiel s nimi, aby im to akože ukázal. Dá sa tu namodifikovať potom ešte ďalšie veci, minule sme to spojili aj s nejakou prvou pomocou, máme tam, ste všimli si možno na tej triede tie ruky umelé s nejakými zraneniami, takže spojili sme to aj s tou prvou pomocou, že keď teda vyšli von, dostali otázky, či by vedeli poskytnúť prvú pomoc, ako by reagovali a podobné veci.